Nachádzame sa na táborisku voľnej štúdii, na skautskom tábore. Ideme sa opýtať ľudí, že ako sa im darí na tábore. Máme tu, hnevníka. Niko, točíme reportáž a chceme sa ťa opýtať jednu vážnu otázku. Čo tento rok? Akých si si našiel kamarátov? Ja nemám kamarátov. Prosím? Takže nemáš kamarátov. Dobre. Ideme sa spýtať ďalších ojedinelných prípadov. Žibri. Čo? Povieš pre našu televíziu, čo práve robíš? Krajom zemiaky. Krajom zemiaky. Páno, stačí sa pozrieť. Ale čo s nich budeš robiť ďalej? Skôr sa budú variť. Môžem teraz rozhovor s tebou? Áno. Ty by si bol zviera, ako by si sa identifikoval? Daniel. Daniel. Múdro. Akú super schopnosť by si chcel? Mať parohy. Na čo by ti to bolo? Aby som ich mal šúkať o strom. Čo by znamená? Vybil sa, nevybil. Lebo je len Daniel zazujú parohy. Či? To rozhovor nemá zmysel vôbec. Niko, prečo si mi to prebral? Giorgio, ako sa ti ľúbi na tábore? Veľmi sa mi ľúbi na tomto tábore, vidíte, je tu pekne, to nám svietí, včera nám pršalo, krásne. Ešte jedna otázka, ako sa ti ľúbia vykopané odpadovky? Niektoré otázky reportérov sú úplne zbytočné. Dobre to. Našli sme ďalšieho ojedinelého plavca, Ľubíka. Čo si práve robil, Ľubík? A som vodné pólo! Ako prebiehal vodné pólo? Vyhrali ste, prehrali ste? Čo ja bolo? Som vyhral! Sám som bol a vyhral som to. Ako sa volal váš tým? Že potokový hrochy! Potokový hrochy! Ideme na ďalších ojedinelých skautov prípadov a rodinných prípadov. Nachádzame sa pri kuchyni a máme tu brata Ľubíka. Vojto, čo nám povieš na tento tábor a na svojho brata? To je bomba. Ľubík je kasinový drak. Včera spravil $10, 280. Takže ideme žiť. A ešte nejaké klebety ohľadom Ľubíka, tak jak sa má? To je nadlho. To je krátka relácia, my sme chceli samostatný vstup spraviť. Dobre, Ľubík možno... Je proste, Ľubík je krokodíl. Dobre. Aligátor, predátor, zabávator. Môžem mi ešte jednu otázku? Prečo si taký pekný? Od prírody? Ja nevydychujem. Krto, čo hovoríš na program? A na prvý týždeň programu? Ja môžem skočiť zvoľať, že fajn. Ale tak to je otázka skôr na vás. Bolo to fajn a aby som to upresnil, Krto vymýšľal, teda bol jeden z tých, čo vymýšľali prvý týždeň programu s Kalskou, bolo to úžasné. Čo nám ešte povieš k hrazde, ktorá sa nikdy nedokončila? Takže sa nikdy nedokončila, takže sme mohli využívať to na tú to bolo fantastické. Takže všetci sme si chceli spraviť trident, ale podľa okolností, ktoré nastali, čiže nepostavila sa hrazda, sme si ho bohužiaľ nemohli splniť.